Čeferín, Čerefín. Výborne, už ideme. Kamaráti, priatelia, ja vás pozdravujem pri našej ďalšej a vašej obľúbenej Kajúči s expertom, ale nakoniec to vyšlo tak, že si užil naozaj krásne oslavy. Takže Ondro, vítaj medzi nami. Ahojte, ďakujem. Kedy si vlastne bukoval zápas Liverpool-Tottenham? A mne sa páčil po zápase Virgil van Dijk, ktorý povedal, že už počas celého týždňa celá tá atmosféra v meste a v klube, že sa to tak stupňovalo a že keď videli, my šli autobusom cestou teda na štadión a videli fanúšikov, tak že neexistoval scenár, podľa ktorého by v ten deň nezískali titul, že by to nepotvrdili. A Ondrej, ty si tam bol v Liverpoole teda už niekoľko dní predtým, bolo to cítiť aj v meste už pár dní pred zápasom. A musím sa priznať, že v tábore Liverpoolu mám niekoľkých hráčov, ktorých on veľmi výrazne posunul a takých, o ktorých sme špekulovali po tej poslednej klopovej sezóne, že už sú asi na odpis a skončili. Že koho by ste vybrali?